No, zdravím vás, dámy a páni, tak riešime po seminári podávanie prihlášky na vykonanie skúšky k preukázaniu odbornej spôsobilosti v cestnej doprave. Nachádzame sa na jednotnom informačnom systéme v cestnej doprave. No a účastníci sa chcú prihlásiť elektronicky. Máme tu už vypísaný formulár, takže tu nám dáva tú značku, že formulár je vyplnený. S tým, že už máme pripojený občiansky preukaz s čítačkou, všetko je v poriadku, lebo bol prihlásený aj ten účastník na slovensko.sk, takže všetko je funkčné. No a teraz klikneme na podpísať elektronický formulár, pretože tu nám píše oznam, že formulár nie je podpísaný. No tak sedliackým rozumom ideme ho dať podpísať, klikneme. No a čakáme. Čakáme už asi na 4. pokus a nič. No a toto teda nie je len moja chyba a v tomto prípade chyba, či chyba notebooku, alebo občianskeho preukazu, alebo chyba softvéru, systému, ale túto chybu mi viacerí účastníci hovorili, že je akoby náhodná chyba, že takto presne, takto sa to správalo a konalo, že ten systém proste nič nenapíše a žiadnu chybu, ale to nejde dokončiť. No a ja som raz robil aj to, že som napísal, myslím, na ten e-mail na ministerstvo dopravy alebo ministerstvo vnútra, že má takýto problém, takže aby som vyskúšal iný prehliadač. To sme tiež urobili, lebo najprv to bol ten Google Chrome. Teraz sme dali tento druhý, tento ak sa volá Edge, či ako, Microsoft Edge. No, proste aj to sme urobili a nič. Proste nedá sa podpísať elektronický formulár a je to zrejme nejaká náhodná chyba. No, takže preto som to nahral na toto video, pretože som slúbil účastníkom na toto upozorniť ministerstvo dopravy a napísať e-mail pánovi ministrovi, takže jednak to dám na náš YouTube kanál a druhá vec je, že bude to ako príloha zaslaná teda mailom, respektíve elektronicky, pretože ja robím s elektronickou poštou, takže trošku to užívateľsky ovládam. No, takže bude to upozornenie, že to nefunguje. No, ešte na vysvetlenie, lebo keby sme tu dali, že odoslať podanie, a takéto by bol formulár nepodpísaný, tak mohol by nastať taký nejaký chaos, a to sme si tu vysvetľovali, že aj ten účastník, keby to aj teraz zaplatil, že je možné, že to nemám vyskúšané, že prišla by správa, že bolo podané a vygenerovalo by to nejaké platobné údaje, no ale nebol by ten dokument podpísaný elektronicky, takže zrejme by to ten okresný úrad zistil, že nie je podpísaný, alebo by prišla správa do elektronickej schránky, že nebol podpísaný. No a potom, keby to vyriešil, zase keby už náhodným systémom toto fungovalo, tak by bol možno problém spárovať platbu. Takže uhradil by to na podanie, ktoré by nebolo v poriadku a potom by sa znovu prihlásil a nebola by spárovaná platba. Takže toto nerobíme teraz, že odoslať podanie, ale ďakujeme za pozornosť a budeme písať na ministerstvo dopravy. Ďakujem za pozornosť. Fajnový deň.